Ahojte, ahojte, vítam vás späť u svojho videa God of War. A vidíme tu na už elfovia a nás hneď napadli na začiatku. Na začiatku hneď malo životov a to je potom natvrd, musím... Ježiš! Poď sem! Ešte jeden. Tak! Poď sem, ty jeden zasrad! Tu máš, prekviežem ťa tvojim strojzubcom. Dobre. No mi to by dal zabrať s malými životami. Sakra práce. Tu máme nejaké tieto otvory. Niečo tým asi posunieme, otvoríme. Tam niečo dole máme a ja tam chcem ísť. Iba jeden životík tu máme? Nie že životík, ale myslím... Samozrejme, že sa niečo stalo. Jaké niečo... Čo to bolo? Ale! Ty kokša. Bože. Tak málo životov. Dobre, sme to dvihli, no som zvedavý, čo to vlastne bude. Aha, teraz vlastne pôjdem tam. Tuto sa ešte nedostanem. Dobre, tak poďme, kde nás šipka zavede. Mám strašne málo životov, chlapče môj zlatý. Aha, piesku, čo znam, to nešlo, jasno. I knew desperate men at sea who, when our supplies ran dry, would quench their thirst by drinking seawater. They swore the sirens, evil creatures singing to them from nearby islands, were in fact their wives and daughters calling them home. They endangered the crew, steering us toward the reefs. How did you fix them?
We threw them overboard. Oh. Well, good thing I didn't drink any seawater. Right? Yes, it is. Ah, gratis a esra. Hodil prostě se spalvu, čo sa bude? On je. Pillars and ring form an elvish rune. What does it ask? Without me or within me, death is sure. Yet within you, I am life most pure. Yep, it's water, all right. Boy! It was the voices again, but different voices. Less angry. They're asking for help. We are here for the light. I do not care who they are, nor what they want. You never care about anything. You have something to say? No. No, ale ako poznámka na to sa všetko budeme riešiť, všetko budeme oslobodzovať. What's happening? Whoa, look what we found! Father? Yes? The voices I heard. It was hard to make out, but way in the back I'm pretty sure I heard. Mother. That is not possible. I know what I heard. Atreus, enough. Atri. He looks different. Look at those horns. Behind me, boy. That can't be good. Everything okay over there? Je, tu je. OK. To je všetko? To som ho rozprskol? Pokud sa nám podarí zmrazí nebo oslabí temné osva, nebude moci s letom a spalacovať sa. To som videl aj na, tam, na tom hore moste, či kde to bolo. Dobre. Získame zrebro, získame obnovu troška života. Be ready. What? Ale. Na koho? Však som ho zabil. Či je tu ešte niekto ďalší? Stalo to za to. Čo to máme? Iba striebro. Takže, tak. Čo, nedá sa to otvoriť? Čo je, čak sa... Mne sa zdá, že tu bola tá guľka. Tak čo, nič? Poďme sa pozrieť na druhú stranu. Hm.
Máme ďalších dvoch. Chcem to otvoriť. To ani nejde otvoriť. Máme jeden, dvoch. Tu máme jedného. No, môžeme, ale ja som to chcel tu vylutovať. Tak nič, poďme. Ale. Aha. Sa nedá ísť. O. Think that side hallway will get us to the temple? We will find out. Ale tam som videl jednu runu. Atreus, to me. Okay, I'm coming. Tam vidím runu. Ako sa tam dostanem? Jedna. Tu je jedna. To je vlastne tá. Počkaj. Káš. Jo. Okej, paráda. Na toto som prišiel. Čo tu máme? Runové náteplíky. Nátepníky. Dám dole obranu a do... Runy plus 12. Aj dáme. A to brať. Tak. Počkaj, ale tam nedám runu? Tam nedám runu. Tak. Dám si toto. Thank you.
Tak. Poď sem. Uá, sakra. Skoro mi to vyšlo. Sakra. Sakra. Mám. Dobre, a ešte jedna. Ale tá bude včuj kde. Bude úplne dole. Tam je, OK, tam je, presne. Myslel som si to. Mám to. Máme ďalšie jablíčko. Výborne. Ale teraz by to chcelo ešte zvýšiť aj... Mám dojem, že asi stejne musím ísť tam dole už, že? Teraz. Trula! Kurieva, to je ako? Co chcem, tá musí byť moja. Výborne. Ha! Zase IQ 200. Za tým predmet očarovaní. Snižuje poškodenie od temných elfu o 12%. To znie dobre. Troška menej poškodenia by som mal. Thank you.
Tam budeme pokračovať. Ale... Ako otvorím toto? Čo? Milý synu. Neotvorím to? Ste mene nastrali. Ale super, že sa mi nemíňa moja táto. Počkaj. Aha. Hold on, boy. Fight. Poje. Poje, záver, krato, záver. Run, boy. Ty kakša, ja ťa zabijem na synami. Siahať nebudeš. I Sevilla. Juaj sa. Ale sa mi vyhýňa, dokáže sa mi vyhýňa. Poď sem, kde si? Tak. Tu máš. Huj! Len tam pôjdem. Kokšo. Ja som sa k ním dostal vlastne hentade. Aha, hej. Hentade. Tam pôjdem, ale najprv sa toto preskúmam.
Tak nič. Zdá sa, že sa tam nedostaneme. No. Ale aby som mal mať dosť expo, tak sa na to pozrieme. Že to tu má kombo přesného hodu Niny vytvoří pri dopadu sedlou expresy. Dobre. Že tu máme zamiš a podostlačí R1, čím si vybereš 3 cíle na jedno nepřítelí. Nebo jeden cíl až na 6 nepřítelí. What? Jako to myslia? Tuto mám čo? Prýchám biehu stisni tlačky R2 a prvé cílny útok z veskoku. To by šlo, zvýš objem dobití permafrostu, ktoré získa pri každém úspešném zásahu. A toto... čo? By som si dal toto? Alebo si dám teraz toto? Toto si dám teraz. Tak, a ešte mám 1000. Čo tu mám? Boj se štítem. Aj. Zúrivosť. Vidím spáse, zostisni a podošla ti R2, čím provedeš si ešte silnejší či úder s výskokem. Ale na to nemám XP. Ani na toto nemám XP, na to nemám XP, na to nemám XP, na to nemám XP, na to nemám XP, na toto mám XP. A Atreovi sa tu dá nieco? Toto skrytá dovednosť, to stále nemám. Boj kouzly. Jo, no, uvidíme. Nemám XP, nemám XP. Dobre. Takže... zoberiem si. Nemám XP. Nemám XP, nemám XP. Tuto mám XP. Nemám. Jedine tu mám. Tak si to zoberiem. Aj tak to nebudem síce používať, ale no. You sure the witch is okay? I'd hate to think she died helping us. She knew what she was doing. Okay. Samozrejme, že vedela. Ale ja tu chcem sa dostať. Je tu zamknuté. Above us should be appeared. Right. Expect resistance. Right. To sa dá vyliesť? Nebo ne? Poď a tej, tuto ideme. Ale už zas. Á, ja som ťa videl. Ale odkiaľ to sa ma tam snažíš? Ty jeden zasran. Tu si! Ježiš! Zase prastarý? Fire!
No! No! Pojďme. Já ti dám. Tumas. To mne chcel. Ó, čo to bolo? Otec, ja ťa rozdrvím. Ty sevinia. Já ti dám. Máme očarovaní 12%, to som si chcel dať. Kamenný prastar, jeden z prastarých, tomu nemôžu uvieřiť. Vedela mama, že sú pořád ešte naživu. Oni sú prastaři, říká, že sú z časti samotného Ymira a existují už od počátku času. Myslel som si, že všichni žijí v Midgardu. Co tenhle asi dělá v Alvheimu? Netuším. Ale nič dobrého. To si zoberiem. Dobre. Že to tu máme všetko pozbierané tu na. Počkaj, hentam sa. Leviosa nedostanem, ale mám tu niečo. Áno, to potom predáme našemu, jak sa volá ten, nie Brok, ale ten druhý. No ja som zabudol jeho meno. Zabudol som jeho meno. Atrej. Jako mu dám príkaz, aby to spravil? Bože. Poďme tu na. Otvoríme klietky? Nie, neotvoríme. Ale rád by som vedel, ako sa tie klietky otvoria. Ty kakša. Hm.
Lenže... Tam by to nešlo všetko nejak vylútiť. Prečo? Haló? Dobre. Ale ja to tuto ukončím. Do modrých dverí pôjdeme až v ďalšej epizóde. Takže... Dúfam, že sa vám videjko páčilo. Ak áno, dajte odber, dajte like, dajte mi palec nahoru, dajte mi palec aj do zadku, mne to je jedno. A uvidíme sa v ďalšej epizóde, takže... Díky, ahoj!